Ročne pribúda 3000 prípadov karcinomu prsníka. Preto štát zvoláva na vyšetrenie ženy od 50 do 69 rokov. Keby ženy na Slovensku chodievali na preventívne mamografické vyšetrenia, tak by sa naozaj nestalo to, že každý rok zbytočne zomrie v našej krajine 300 žien. Slovenky však prevenciu ignorujú. Nárok na preventívne vyšetrenie využíva šokujúco len 20% z nich. Dôvod? Áno, som zaneprázdnená už to, že chcem byť pre tú rodinu, teda k dispozícii. Mali mať dvakrát do dňa, takže... No, to pečiem každú nedeľu, pravidelne. Kde nestihne všetko, čo by som chcela stihnúť? Domácnosť a dve štvoročné detičky dajú zabrať. Na vyšetrenie si nevedia nájsť čas. Mamografia je pritom jediná spoľahlivá metóda, ktorá vie odhaliť liečiteľné štádium rakoviny, kedy má nádor približne takú veľkosť ako zrnko hrášku. Preto sme sa rozhodli odstrániť najväčšiu prekážku, ktorá bráni Slovenkám v návšteve lekára – nedostatok času. Aby sme im ho pomohli ušetriť, zapojili sme do kampane Lidl. A tak vznikol unikátny medianosič – hrášková polievka, ktorá môže zachrániť život. Stačilo ju aspoň raz uvariť blízkym namiesto tradičného obeda. Jej rýchla príprava pomáhala ženám získať viac času na vyšetrenie. Všetky dôležité informácie o mamografickom vyšetrení a o tom, kto a ako často má na ňo nárok, sme vytlačili priamo na obal. Polievku sme následne umiestnili priamo do Lidl predajní, čiže tam, kde sa cieľovka vo veľkej miere vyskytuje. Ale neostalo iba pri tom. Jej nenáročnú prípravu sme predstavili v rámci kuchyne Lidla. Zrejme čakáte, že vám teraz ukážem recept. Toto video bude však o niečom inom. Predstavujeme vám najrýchlejšiu polievku v histórii kuchyne Lidla. Ženy sa s ňou mohli stretnúť aj na najnavštevovanejších kuchárskych weboch. Influenceri nám zas pomohli dostať informáciu o polievke k mladšiemu publiku, ktoré mohlo ďalej vytvárať tlak na mami a babky. Keď už spomíname Lidl, je tu jedna vec, za čo by som ich chcel verejne pochváliť. To je ich hrášková polievka. Polievku chválili aj samotné Lidl zákazníčky. Určite ju vyskúšam, to si určite kúpim. Dostala sa dokonca aj do televízie. Hrášok ako symbol prevencie by mal pripomenúť prehliadku a spomenúť si môžeme napríklad aj pri príprave hráškovej polievky. A vyslúžila si pozornosť online publika. Najväčším úspechom bolo, že sa nám podarilo upozorniť ženy na dôležitosť preventívneho vyšetrenia. Napokon 75 000 kusov polievky predaných počas kampane hovorí za všetko.